Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole prítomný priebehový čas. Príď. Na slovíčko príď, gelk, mám pripravené video. Günaydın. Günaydın Defne, gel. Choď. Gel, príď, go, teda git, choď. Pijeme pivo. Bira içiyoruz. Ben gidiyorum, sen geliyorsun. Ja idem, ty prichádzaš. Je chlieb. O ekmek yiyor. Onlar bana geliyorlar. Onlar? Onlar. Bana? Bana. Geliyorlar. Oni ku mne prichádzajú. Oni prichádzajú ku mne. Prichádzam. Ben. Geliyorum. Kuzu ve kaplumbağa çorba içiyorlar. Yani? Kuzu. A? Ve. Kolitnačka? Kaplumbağa. A teraz čo tam bolo? Pili polievku? Kuzu ve kaplumbağa çorba içiyorlar. Ano? Çorba. İçiyorlar. Mohlo byť aj içior, ale neviem, či by mi to v tomto prípade uznalo, aj keď je to gramaticky správne, ale máme napísať to, čo počujeme. Jem jablko. Ja idem. Ben gidiorum. Jor, jor a koncovka um. Ty prichádzaš. Piješ vodu, ona pije pivo. Sej, su. Ičior. Neučitok, ičmek. O, pira. Ičior. Prichádzaš. Geliyorsunuz. To je, ja som vybral tú možnosť, prichádzate. Prichádzaš by bolo geliorsun, ale opäť je to akože veta, tak veľké písmeno. Pes prichádza. Köpek gelior. Deti jedia koláč. Çocuklar. Je tam nejaký koláč, dáme bir pasta a jedia jior, prípadne jiorlar, ja nechám len jior. Perfektne.